Čaute, čaute. Volám sa Katka a chcela by som vám povedať niečo dôležité. Chcela by som vás pozvať na Firecamp. Je to úžasná príležitosť, ako byť bližšie k Bohu a ako sa naučiť evangelizovať. Bola som na Firecampe s celou svojou rodinou, s 3 deťmi aj s manželom a bol to úžasný čas. Naučili sme sa, ako vystúpiť zo svojej komfortnej zóny. Evangelizovali sme na uliciach, evangelizovali sme medzi sebou, učili sme sa, čo máme povedať, aby sme zhrnuli celé evanjelium a aby sme mohli priviesť ľudí k Bohu. Dalo mi to veľmi veľa a hlavne to, že som mohla byť s ľuďmi, ktorí žijú Božie slovo, ktorí vystupujú zo svojej komfortnej zóny, ktorí plnia to, čo Pán Ježiš prikázal. Choďte do celého sveta a ohlasujte evanjelium. Takže každý, kto chcete ísť a robiť to, čo vám Pán Ježiš prikázal, tak príďte na Firecamp. Načerpáte a budete mať intenzívny čas s Bohom. Tešíme sa na vás. Ahoj!